Au. Tableta, masť alebo krém. Ako si správne vybrať pri liečbe bolesti? Bolesť je jedným z najčastejšie sa vyskytujúcich problémov, ktoré riešime v lekárni. Bolia nás zuby, kolená, chrbty a občas aj duše. Pri liečbe a tlmení bolesti je okrem výberu vhodného liečiva dôležitý aj výber vhodnej liekovej formy. Pre liečbu možno použiť perorálne formy, teda lieky, ktoré zjeme. Okrem klasických tabliet možno použiť aj mäkké kapsuly, ktoré majú rýchlejší nástup účinku, teda rýchlejšie uvoľňujú účinnú látku. Takéto formy sú vhodné napríklad pri bolestiach chrbta, menštruačných bolestiach alebo bolestiach zubov. Pri poraneniach kĺbov alebo svalov je vhodné použiť aj iné liekové formy, ako sú napríklad rôzne gély alebo krémy, poprípade náplastie, ktoré pôsobia lokálne. Lieky proti bolesti, lokálne alebo aj celkovo pôsobiace môžeme vhodne kombinovať. Nezabudni, že lieky proti bolesti nie sú cukríky. O ich vhodnom použití sa poradte s nami vo vašej lekárni v Brezne. Odoberaj, vidíme sa v ďalšom videu. Tento vlog vám prinášajú lieky Ibalgin od spoločnosti Sanofi.